Kamenné gule Megoňky, artefakty, ktoré uchovávajú tajomstvá vekov. Prvé kamenné gule boli objavené v 30. rokoch 20. storočia pracovníkmi United Fruit Company, ktorí čistili pôdu pre banánové plantáže v džungli Kostariky. Po Kostarike sa podobné nálezy našli v Mexiku a Spojených štátoch. V roku 1967 bolo v Guatemale nájdených niekoľko stoviek takýchto gulí. Následne sa objavili v Egypte, Rumunsku, na Novom Zélande, v Čile, Brazílii, Nemecku, na zemi Františka Jozefa, v Kazachstane a na Ukrajine. Koncom 20. storočia, počas vykonávania výbušných prác v kameňolome pri Milošove Megonke na hraniciach s Českou republikou našli okrúhle kamenné gule pravidelného tvaru s priemerom 10 až 260 cm. Doteraz neexistuje jednotný názor na ich pôvod ani viac menej rozumná hypotéza. Geológovia trvajú na vulkanickom pôvode kamenných gulí, zatiaľ čo mnohí archeológovia pripúšťajú ich umelý pôvod. Čo si o tomto fenoméne myslíte vy?